Môžeme? Ja. Ahojte, máme pre vás skvelú správu. Rozhodli sme sa pre vás organizovať náš prvý blogerský bazár v Prahe. Keďže sme po zime vytriedili naše šatníky a máme množstvo fakt skvelých kúskov, ako napríklad toto tričko od Karla Lagerfelda. To si berem. Toto žlté sako, alebo tieto čierne voňavé melky. Koženková bunda zo Zary. Čierny trenčkov. Biele šaty, alebo čierne kožené šaty. Príďte v sobotu 28.3. do kaviarny Moment na Vinohradoch. Budeme tam od 11. A celá tahle blogerská skvadra se na vás moc těší, takže přijďte, bude to stát za to. Čaute, Čau. tešíme sa. Ahojte, máme pre vás skvelú správu. Rozhodli sme sa založiť si, rozhodli sme sa... Tešíme sa na vás v kaviarni Moment na Vinohradoch, kde majú skvelú kávu a koláče, tak sa príďte pozrieť. A kedy, prosím?